Presne ako hovorí môj kamarát, kosačka na trávu. Naštartujeme, počúvaj, aký to má zvuk, keď to štartuje. Je to už bolo akože? No už je naštartované. Poď na preteky! Mimochodom, mám za sebou hviezdu a spevačku skupiny Rednex, ktorá vám teraz povie svoje dojmy. A to nesedí za volantom. Som mierne šoknutá z toho. Ale nie, ja vám to prezrať, ona mala strach. A vážne si nesadneš za volant? Sonitka, to je znamenie. Ježiš, no díky. Dobre, tu si presadneš. To je mini Lamborghini. Dobre, teraz si presadáme, sledujte. Oh. Dobre, a teraz môžeš hovoriť svoje pocity, lebo teraz dupneš na plyn a pôjde to. Ty vole, dobre. Tak prvýkrát sa veziem vzadu a pozrite, kto šoferuje. Takúto taxikárku som ešte nemal. Zaspievame si Cat Night Joe. If I'd been for Cat Night Joe, I'd be married long time ago. Where did you come from, where did you go, where did you come from, Cat Night Joe, hey, oj! Počkaj, to išla smerovka? Aha, to tak pípa, hej? Tak, presne tak. Ale ona to dala, ja som to na to dala. presvedčil. A vidíte tú detskú radosť, ako ma netreba. S týmto sa podeliš so svojimi deťmi a budú to chcieť aj oni, to ti garantujem. A teraz čo robím? Postoj. Ale počkaj, seď tam, ja si ťa... Dobre. Alebo slnko. No tak prosím si každopádne to video, čo si teraz spravil. Jasne, to postriháme, to ti pošle a deťom to ukážeš. No, tak to bolo... Ako mamina išla, ja som ťa natočila, ako odchádzaš, odfikuješ, ale bateročka nám dochádza, ale energia nám nechýba. Je tak? Nikdy. Tak.